Dobre, takže dovolte mi, aby mne teda by som sa pripojil k tým všetkým dnešným veľmi pozitívne naladeným rečníkom a trošku uvedol veci na správnu mieru. Teda nalejme si trošku čistého vína. Na úvod chcem povedať, že podpore podnikania ako také sa venujem 15 rokov, to znamená, že nie je to nejaká veľmi dlhá doba. Napriek tomu nejaké tie skúsenosti mám a možno, a to pokúsim sa nezhodiť, možno aj to, čo teda tá štatistika, ktorá je teda veda, presná veda o nepresných číslach, niečo napovie. A môjim takým poslaním vnútorným tejto dnešnej prezentácie je skôr dať nejaký námet na zamyslenie alebo možno nejak naviesť alebo usmerniť tie všetky toky myšlienok, ktoré máte v hlave, pokiaľ ich máte, smerom k tomu, že teda podnikanie by mohla byť jednou z alternatív, ako teda by ste sa chceli uberať v budúcnosti. Okrem toho, že 15 rokov nejako lavírujem v vodách podpory podnikania, aby som teda o tom iba neoterotizoval, tak 12 rokov podnikám a jednou z mojich aktivít je aj taká malá študentská kaviareň. A aby som teda vedel dievčatá teda pokarhať, že teda robia niečo zle, tak si to spravidla z času na čas tam vyskúšam aj ja a snažím sa tam nejak tú kávu robiť a pomiešať nápoje a všetky tieto veci. Popravde, keď som do tohto biznisu išiel, bol to asi tak, ako keď hovoril pán starosta, že teda sused má krčmu, aj ďalší sused má krčmu. Ja som mal niekoľko peňazí, bol to teda pred 12 rokmi. Mal som 70 000 korún slovenských a pustil som sa do biznisu v oblasti gastronómie, čo dnes by bolo úplne nemožné. A nejako sa to rozbehlo, samozrejme porodné bolesti jedno s druhým. A dnes by som povedal, že napriek tomuto biznisu nerozumiem, hej, takže... A ja si dovolím na začiatok možno nejaký taký úsmevný príbeh alebo vtip, alebo neviem, čo to je, v ktorom duchu teda sa bude niesť aj nejaké to poslanie celej tej prezentácie, a to je o tom, že stretnú sa dvaja politici s tým, že majú nejaké vyjazdové zasadnutie a jedno z prvých návštev je vlastne Ústav pre výkon väzby. Neviem, či to hovorím správne, ale to je pán Benčík, erudovaný právnik, možno má opravy. Dojdú tam a rejiteľ tej väznice im hovorí, že, no, že my by sme potrebovali nejakých 5000 eur na základné veci, ako pokázal sa nám kotol a tak, jedno s druhým. A oni sa tak medzi sebou ako chvíľku poradia a potom povedia, že tak dostaneš 1 000 000 eur a zvýš kvalitu ubytovania, daj telky na izby a neviem čo všetko, proste vysoký štandard. On sa tak síce začudoval, ale potešil sa tomu, že ten budžet bude podstatne väčší, ako pôvodne plánoval. A potom vlastne navštívili vysokú školu a dekan univerzity im hovorí teda, že oni potrebovali zhruba 200 000 eur na to, aby mohli zriadiť labáky, aby mohli študentov poslať na stáže, aby mohli zvýšiť kvalitu edukácie a tak ďalej. A oni tak zase sa chvíľku poradia a potom povie jeden z nich teda v tej vyššej politickej hodnosti, že, no, že dostanete 5000 eur a nejako to ako urobte za tieto peniaze. Usadli do auta, odchádzajú preč, no a bavia sa medzi sebou a ten jeden druhý sa pýta, tak počúvaj, tak v tom ústave na výkon väzby, ako tam chceli mal, dal si veľa, ovom tí školáci, ktorí podstatne viac peňazí potrebovali, dostali podstatne menej, že a prečo si sa vlastne takto rozhodol? A on hovorí, no ber to tak, že my už do školy chodiť nebudeme. Hej, takže... toto sú vlastne body, ktoré by som sa chcel nejako veľmi zľahka dotknúť a ako každému z nich povedať pár slov, ktoré sú podľa mňa z hľadiska podpory podnikania, respektíve financovania startupov, financovania venture capitalu alebo všeobecne začiatia podnikať ako takého veľmi dôležité. A sú to skúsenosti, ktoré vyplývajú jednak aj z našich skúseností a mojich kolegov v tuto RPIC Prešov. To znamená, že na začiatku by mala byť nejaká vaša myšlienka, vizia. Či už je to startup, alebo je to nejaká vysoko inovatívna myšlienka s obrovským potenciálom, vždy na začiatku vlastne musíte mať nejaký ten nápad. My sme pred 2 rokmi robili súťaž, ktorá sa volala Nápad City, neviem, či niekto z vás má možnosť ju nejako zachytiť alebo nie. V podstate išlo o to, že sme motivovali mladých ľudí vo veku 26 rokov a keďže sme tak trochu lokal patrioti, tak bolo to iba na území mesta Prešov, s tým, aby
Vyplnil nejaký template, ktorý bol na Google zavesený s tým, aby prezentoval svoju podnikateľskú myšlienku veľmi krátko, na pár riadkov, bolo tam pár chlievíkov, ktoré trebalo vyplniť a na základe toho sme potom tých úspešných, ktorých bolo 10, odmenili nejakým notebookom, monitorom, digitálnym fotoaparátom, nejakých 10 cien sme tam zhruba mali. Táto myšlienka nadchla ako veľmi veľa ľudí, len keď sme hľadali sponzorov, tak už to bol trošku väčší problém. Napriek tomu sa to podarilo zrealizovať a prihlásilo sa nám do súťaže zhruba 50 nejakých biznis nápadov. Niektorí boli úplne že super, niektoré boli také, že povedzme odvážne, a niektoré potrebovali troška dokresať, ale napriek tomu sme videli obrovský potenciál práve v tej cieľovej skupine mladých ľudí. A dokonca jeden z nich tých úspešných účastníkov tej súťaže mal možnosť prezentovať ten svoj nápad aj na inej pôde a dostal sa s tým až na nejakú takú promo úroveň a úroveň vysielacieho času na Markíze. Takže bolo to aj pre nás také nejaké seba alebo také zadozúčinenie tomu, že sme aj my pomohli k tomu, aby ten jeho podnikateľský nápad nejakým spôsobom prežil a mohol ho realizovať a bol to študent Prešovskej univerzity. Napriek tomu, že prví šiesti boli stredoškoláci, čo je tiež tak možno trošku na zamyslenie sa, že tá podstatne mladší ľudia v tom podnikateľskom duchu boli trošku ďalej. Nechcem všetky tieto body čítať, nie je to nejaká pointa, je to v podstate o tom, aby sme si povedali, že každý z týchto bodov má veľmi, veľmi silný vplyv na to, ako sa bude to vaše podnikanie na začiatku vyvíjať. Teda všetky tieto body ovplyvňujú to, ako vy budete znášať tie podnikateľské pôrodné bolesti, to nosenie podnikateľských plienok, keďže neviem, koľko z vás podnikajú, alebo už podnikali, teraz nepodnikajú, alebo rozmýšľajú nad tým, že podnikať začnú. Ale bez toho, aby som to chcel nejako zľahčovať alebo niečo zakrývať, no úplne reálne poviem, že dnes je legislatívne obmedzenia sú nastavené tak, že podnikateľ, hlavne v tých začiatkoch, pokiaľ si nevytvorí svoje podnikateľské chodničky, nejakú vnútornú logistiku, nenadváže obchodné vzťahy a nezíska nejakú tú podnikateľskú rutinu, tak nerieši nič iné, len tú administratívu. A častokrát sa sám večer zamýšľa nad tým, že kedy vlastne má podnikať, keď celý deň len rieši to, aby neporušil nejaký zákon, niečo nezanedbal alebo neurobil nevedomky niečo, za čo môže dostať treba z nejakú pokutu. Veľmi úzko s tým štartom do podnikania súvisí aj to, že teda nie je úplne na mieste podľa nás, ale podľa mňa osobne tiež nie, pustiť sa úplne bez hlavy do podnikania. Mať ten drive, mať tú myšlienku, ísť za svojim cieľom, ako to je všetko v poriadku, tak to musí byť. Pokiaľ toto nie je, tak pokiaľ tento prvý bod neviete prekonať, respektíve nie je úplne exaktne takto pomenovaný, tak hrozí obrovské riziko, že pri prvom kolapse alebo pri nejakom prvom neúspechu sa k tomu postavíte úplne negativisticky a prestanete sami sebe veriť, čo by bolo to úplne najhoršie. Ale zároveň k tomu, aby ste všetky tie možné rizika, ktoré úplne 100% nikdy neodstraníte, ste sa na to podnikanie vedeli pripraviť. Kedy si existovali štátne programy na to, aby teda začínajúci podnikateľ získal nejaké informácie k tomu, aby si vedel napríklad urobiť vlastný business plán, vedel, ako urobiť podnikateľský prieskum, aby tú svoju myšlienku vedel nejako zmotniť a overiť v praxi. Po prípade vedel identifikovať rizika, tie, na ktoré sa musí pripraviť a ktoré musí nejakým spôsobom eliminovať alebo zaradiť ich do celej tej genézy toho, ako to podnikanie bude reálne prebiehať v tom jeho podnikateľskom prostredí. Bohužiaľ zvykom býva to, že to, čo je dobre, tak sa prestane podporovať, to, čo je necelkom dobre, tak sa podporovať začne. Kedysi takýto prípravný program bol bezplatný pre všetkých, ktorí chceli začať podnikať a trval 3,5 mesiaca. My sme takto, ja to slovo nemám rád, ale poviem ho, rekvalifikovali zhruba nejakých 300 ľudí. Z tých 300 ľudí do dnešného dňa podniká 97%. To znamená, že skoro každý. Následne na to v priebehu rokov v podstate hľadal štát alebo v podstate štátny rozpočet ako taký nejaký priestor na to, aby vedel vytvoriť platformu, pomer cena výkon sa nejakým spôsobom vyrovnal. Asi možno viete, možno neviete, ale vlastne každý zaujímavý podnikanie, ktorý splní nejaké základné predpoklady,
je nezamestnaný, evidovaný na úrade práce a tak ďalej, má nárok na, má právny nárok na získanie nenávratného príspevku z úradu práce, niečo okolo 4000 eur na začiatie podnikania. A kedysi to bolo tak, že súčasťou získania toho príspevku musel absolvovať on povinné vzdelávanie, respektíve nejakú povinnú prípravu k tomu, aby teda deklaroval, o čom ten jeho biznis plán je, na čo bude slúžiť, ako to bude fungovať, na čo tie peniaze použije a tak ďalej a tak ďalej. On celý ten vzdelávací proces sa skrátil na 5 dní. To znamená, za 5 dní my ho máme naučiť, čo sú to financie, čo je to marketing, nejaké základné otázky z práva, účtovníctvo a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že míňa sa nejaká tá pointa a plnenie toho, čo by malo byť a nemalo byť. A trošku sa v podstate zanedbáva tá príprava. Určite aj veci, ktoré by sa zase prehnali na druhej strane, aby príliš veľmi sme sa venovali tomu, aby sme ho chceli ako z neho urobiť podnikateľa predtým, ako sa ním vôbec stane, by to nebolo plne efektívne. Ale na druhej strane riešiť veci len preto, aby sme si dali čiarku, že áno, splnil vzdelávanie, dáme mu čiarku, môže dostať nejaký príspevok, je tiež absolútne necelkom na mieste a nie je to tá najlepšia cesta. Jedno z vhodných foriem, o ktorej som už aj pred chvíľkou hovoril, je otestovanie toho svojho biznis plánu. Tak ako sme my robili podnikateľský nápad roka, respektíve nápad City, tak podnikateľský nápad roka robilo Združenie podnikateľov Slovenska. My sme s nimi na tom spolupracovali, podobne aj z VTP Žilina, ktorí nejakým spôsobom regionálne to zastrešovali. A keď u nás mal možnosť ten víťaz na základe vyplnenia nejakého krátkeho formuláru v priebehu 20 minút získať nejakú vecnú cenu v hodnote, neviem, plus minus okolo 1000 eur, tak tuto už bola alternatíva taká, kedy ten úspešný, ale iba jeden úspešný získal, keď sa nemýlim, 100 000 eur. To znamená, že úplne radovo iná suma, ale opäť nezískal tie peniaze, v hotovosti získal ich na propagáciu myšlienky, na logistiku a na celý ten support, ktorý je potrebný pri startupe. Posledný bod PP, ja som dnes už o tomto niečo počul, rozprával o tom pán starosta, že plánovať a pláno. Odporúčam, určite sa stotožním zácermi z vás, že spracovať si biznis plán na začiatku podnikania je podstatne jednoduchšie a overiť si tú podnikateľskú myšlienku, ako bezhlavo začať a potom prísť na to, že to, čo máte naplánované, nejakým spôsobom nefunguje alebo vykazuje také defekty, ktoré nie sú pre vás už natoľko efektívne, respektíve natoľko priateľné, aby ste vôbec tým podnikaním začali. Plánujete mať mesačný príjem 1000 eur a zrazu prídete na to, že keď si to zrátate úplne presne, že to nie je 1000, ale je to 100 a za tú stovku vám už jednoducho to riziko podnikania nestojí. Ja som začal síce vtipom, ale všetko, čo sa týka podpory podnikania, je bohužiaľ o peniazoch a je to o tom, ako štát vníma túto politickú, respektíve túto alternatívu, ktorá je častokrát jedným z bodov buď v programových vyhláseniach vlády, alebo v nejakých politických vyhláseniach, alebo v nejakých nominačných prejavoch jednotlivých aktérov, kde podpora podnikania, respektíve vytváranie pracovných miest, sú slova, ktoré sa často opakujú. Bohužiaľ, málo kedy sa k nimi aj reálne vrátime. Vplyv legislatívy na podnikateľské prostredie. A predtým, ako začnem toto rozprávať, skúsim sa vrátiť k tomu, čo som povedal, teda, že štatistika je presná veda o nepresných číslach. Všetci poznáte ruletu. 18 červených, 18 čiernych čísel, 0. Skúsme obstrahovať od toho, že je tam tá 0. Máme 36 čísel. Moja otázka je, keď spadne 18 krát červená, s akou pravdepodobnosťou spadne 19 krát červená? Kto vie? Nikto? Alebo všetci? No, to je v podstate veľmi jednoduchá otázka a napriek tomu sa to zdá byť trošku komplikované. Keďže je tam tých červených a čiernych vždy rovnaký počet, tak
vždy je to 50 na 50, či je to prvý 50 alebo 170 krát, stále je to jedna k jednej. Hej. To znamená, že podobným systémom v podstate je možné vyhodnotiť aj niektoré spätné väzby, ktoré človek získava, napríklad v oblastiach vplyvu legislatívy na podnikateľské prostredie. Zmenou legislatívy, trebárs, zmenou zákonníka práce, pre mňa bol veľmi úsmevné, ako sa inšpektorát práce prezentoval tým, že v roku 2013 vykonali o 100% viac kontrol ako v roku 2012, pričom dali 1300 pokút, čo je o 50% viac ako v roku 2012. Pokiaľ sa na to takto sucho pozrieme, tak v podstate to nikomu nič alebo veľmi veľa nehovorí, ale pre nás, ktorí sa snažíme podporovať podnikanie, alebo ktorí podnikať chceme, tak vieme, že je to, čo sme hovorili predtým, ako sa prijala novela zákona, pojednávajúca o tom, teda zákonníka práce, pojednávajúca o tom, že teda sa budú platiť odvody z dohôd. Lebo o čom to svedčí? Svedčí to o tom, že áno, vykonali sme viac kontrol, viac ľudí sme našli pracovať na čierno, ale prečo sme ich našli pracovať na čierno? Práve preto, že jednoducho tí zamestnávateľe nevládzu, respektíve neoplatí sa ním, alebo nevedia zamestnávať ľudí bez toho, aby sa snažili nájsť nejakú cestičku, ako ten zákon obísť. Ďalším príkladom je prelom tisícročí, kedy sa zjednotila legislatíva daní z príjmov závislej činnosti, kedy kleslo daň z 42% na 19% a vybralo sa na priamých daniach o viac ako 1 miliardu slovenských korún viac. To je úplne exaktný príklad toho, ako sa to robiť má, respektíve ako sa niektoré veci robiť nemajú. Ďalším príkladom môže byť DPHčka. O DPHčke sa stále veľa hovorí a každý o tom počúva hore-dole. Príklad DPHčky. Slovensko patrí v súčasnosti medzi 4 krajiny, v ktorých je najhorší výber dane z pridanej hodnoty v rámci EÚ. Čo si myslíte, koľko sa odhaduje, respektíve taký kvalifikovaný odhad, že je strata na DPHčke na Slovensku? A to sú všetko peniaze, ktoré by mohli pomôcť podnikateľom. No, dnes sa pohybujeme niekde na úrovni 2,8 miliardy eur. Keby sme tieto peniaze, čo je 36% výberu DPHčky, to znamená, že zhruba viac ako 1/3 DPHčky strácame po ceste. Pokiaľ by sme tieto peniaze mali v štátnom rozpočte, mohli by sme DPHčku znížiť o 4,7%, alebo by sme mali bohatší štátny rozpočet o 1,1 miliardy eur. To sú obrovské čísla a podľa môjho nejakého skromného vnímania, pokiaľ sa vyriešia nejaké generálne problémy, generálne otázky, bude sa riešiť generálne aj otázka podpory podnikania. Možno to vyzerá tak, že vás chcem odhovoriť o tom, aby ste začali podnikať, ale práve naopak. Práve naopak, aj v oblasti podpory podnikania sú veci, ktoré, o ktorých možno ľudia nevedia. RPIC v Prešove je najväčšou poradenskou firmou, čo sa týka podpory podnikania a štruktúry poradenských aktivít na Slovensku. Nikto o tom nevie. Jednoducho, na prelome, koncom 90. rokov vznikli na Slovensku poradenské centra, ktoré sa volali RPIC, BIC, potom neskôr k ním sa pridružili CPK. Všetko sú to nezávislé organizácie, nefinancované štátom, nerozpočtové, ktoré vznikli na platforme buď neziskovek, alebo Združenia právnických osôb, ktoré sa venujú podpore podnikania. Táto sieť sa budovala 20 rokov. 20 rokov sa tieto firmy nejakým spôsobom kryštalizovali, skvalitňovali svoje služby a dnes táto sieť pomaly zaniká. Jednoducho vybudovali sme niečo, čo dnes úplne odchádza preč, ale napriek tomu vznikajú nové firmy. Vznikajú podnikateľské inkubátory, vznikajú technologické inkubátory, vznikajú podporné programy typu rozvoja startupov a tak ďalej. Takže priestor na to, ako začať, respektíve ako sa profilovať v oblasti podpory podnikania, je iný. Možno nie orientovaný tak, ako to bolo v histórii, ale je to svojím spôsobom prirodzené, pretože nová doba prináša nové potreby a nové smerovania. Čo sa týka podporných programov, okrem toho, čo som teda spomínal, ten úrad práce, my v našom centre robíme podporu podnikania pre začínajúcich podnikateľov zdarma.
To znamená, že pokiaľ si chce niekto založiť firmu, založiť 10-ročku, spoločenská zmluva, alebo zakladacia listina, alebo chce vedieť, ako napísať nejakú jednoduchú zmluvu, alebo ako urobiť cenovú ponuku, kalkuláciu, ako si napísať business plan, čo má byť jeho obsahom a tak ďalej, toto všetko sa môže dozvedieť u nás v centre zdarma. Prípadne tí, ktorí si chcú prenájať priestory alebo chcú začať s podnikaním a nemajú na to vhodný priestor, tak si môžu prenájať buď v inkubátore kanceláriu, alebo od jesene minulého roka prevádzkujeme tak veľmi skúšobne alternatívu coworkingu na území jednej kancelárie síce. Ale aj tam vlastne vidíme nejaké prvé také pozitívne zmeny a o tom, ako funguje coworking, by som sa nejako veľmi nechcel dlho zmieňovať, ale je to alternatíva, no, kedy si neprenajímate priestor na celý mesiac, ale prenajímate si ho tak povedať na hodiny. Jednoducho, potrebujete mať kľud na prácu, doma sa to nedá, manželka, deti, alebo neviem čo všetko, brat, sestra. Takto sa stretnete v jednej kancelárii 3, 4 a 5 ľudia, každý možno z úplne iného fachu, z úplne inej oblasti a máte možnosť nielen po tej odbornej stránke spolu komunikovať, ale komunikovať aj na úrovni neformálnych vzťahov, ktoré častokrát prinesú nejaké budúce podnikateľské efekty. Pre každého iné. V roku 2000 sme iniciovali na ministerstvo hospodárstva program mikropožičkový program na podporu podnikania, čo bola vlastne forma nejakých soft loans, nejakých takých mäkkých úverov pre tých, ktorí chcú začať podnikať, vzhľadom na to, že dnes podnikateľ, pokiaľ nemá nejakú ekonomickú históriu, tak má úplne vážny problém v banke, nemôže dostať úver, nehovoriť o tom, že pokiaľ nemá nejakú formu zabezpeky, tak už vôbec nie. Tak sme hľadali nejakú cestu, ako naštartovať podnikateľov k tomu, aby vôbec začali podnikať, aby mali zdroje na to, ako to budú financovať a začali sme teda prezentovať na ministerstvo hospodárstva nejakú víziu, našu víziu mikropožičkového programu. Tá sa stretla na úrovni Národnej agentúre s nejakou pozitívnou odozvou, pridali sa ďalší klienti k nám, respektíve ďalšie centra 3, vytvorila sa taká pilotná schéma a spustil sa celý mikropožičkový program. Za 10 rokov jeho fungovania sme poskytli v regióne Prešova mikropožičky na úrovni 4 miliónov eur, takmer 3,87, čo je obrovské číslo, keď sa na to teda pozrieme tak, že nie sme finančná inštitúcia, poskytovanie úverov nie je náš vyslovný core business, ale je to jeden z programov, respektíve jeden z alternatív podpory podnikania. Napriek tomu po 10 rokoch sa agentúra rozhodla, že teda tento program pozastaví, keďže to bol najúspešnejší program na podporu podnikania a celý ten manažment sa stiahol do Bratislavy. Predtým to fungovalo tak, že u nás si klient podal žiadosť, my sme mu podpísali zmluvu, dali sme mu peniaze, nám splácal, my sme ho monitorovali, hľadali sme mu nejaký biznis, pokiaľ sa mu nedarilo, pomohli sme mu v podstate preklenúť nejaké problémové veci. Nebolo to vždy úplne bez problémov, to samozrejme sa nedá pri takom počte cez 200 požičiek, ale jednoducho program bol maximálne efektívny. Na jedno pracovné miesto, ktoré sa podarilo týmto spôsobom vytvoriť, pripadala suma 4000 eur, ale nie nenávratných, ale návratných. Keď si zoberieme investície pre zahraničných investorov na vytvorené pracovné miesto, na rekvalifikáciu a nejaké sociálne zázemie, bavíme sa v násobkoch 3 až 4 vyšších, ako je 4000 a suma 4000 eur, a pritom ide o nenávratné zdroje, teda nenávratné zdroje. Je to priama dotácia pre investorov. Takže dnes sme radi, že tie mikropožičkové programy fungujú. Úroková sadzba sa pohybuje od 1,26, respektíve 0,26% so splatnosťou 4 rokov. To znamená, sú to veľmi mäkké, veľmi easy peniaze. Samozrejme, klient musí splniť nejaké základné podmienky, ale my sa snažíme o to, aby sme podporili maximálny objem žiadateľov. V súčasnosti je celý program má budget 6,5 milióna eur, vyčerpá sa zhruba polovica. Takže tí, ktorí vidia majú potrebu financovať práve z cudzích zdrojov, toto je podľa mňa jedna z najhodnejších alternatív, ako sa k financovaniu toho business plánu dostať. To, ako sa dá legitimne deformovať podnikateľský potenciál, tak o tom asi každý z nás vie, ale skôr si myslím, že je treba hľadať cesty, respektíve k tomu mám zase takú funny story jednu, kedy boli dva podnikatelia A, B, jeden si požiadal štrukturálne fondy o nejakú dotáciu na technológiu a druhý
druhý bol strašným odporcom týchto zdrojov. A potom došiel za mnou a hovorí, že vieš čo, ja napriek tomu do toho idem. A prečo ako si sa teraz takto rozhodlo, keďže toto hovorí, že deformuje podnikateľské prostredie a že nie je to úplne košer a tak, že ja treba sa na to pozrieť inak. No vieš čo, tak lebo ja nemám na výber, lebo keď on dostane a kúpi tú technológiu a ja ju nekúpim, tak v podstate do 2 rokov má položiť tým, že bude vyrábať kvalitnejšie, rýchlejšie, presnejšie, s menšími reklamáciami, bez odpadu a neviem ako. Takže vlastne aj konkurencia donúti niekedy k tomu, aby človek vlastne zmenil názor na podporu financovania. Európska komisia. Hovorí niekomu niečo z vás, to skrátka EN, alebo Entrepreneurial Network? Je to najväčšia sieť Európskej komisie na podporu podnikania. Funguje to tak, že komisia na národnej úrovni jednotlivých členských štátov vytvorila tzv. Národné konzorcia, ktoré zgrupujú podporné organizácie, ktoré implementujú podporné programy Európskej komisie pre malých a stredných podnikateľov. A na národnej úrovni, teda na Slovensku sa to volá BIS Slovakia, alebo Enterprise Europe Network Slovakia. My sme jedni z členov, ale zase, aby sa raz preukázalo to, ako to dobre u nás beží, tak je to o tom, že teda sme tam 6 členovia, 5 sú v Bratislave a my sme v Prešove. Takže má to evidentne regionálny záber a v každom kúte Slovenska sa s tým dá stretnúť. My sa snažíme vlastne pokryť celé východné Slovensko, takže sme relatívne ako blízko ku klientom a funguje to u nás na východe veľmi dobre. Len veľmi málo ľudí o tom vie, aj napriek tomu, teda, že sa snažíme robiť tomu promo, zjavne nie celkom dobre promo, lebo veľmi veľa podnikateľov o tejto aktivite nevie. Aktivity v rámci tejto skupiny sa pohybujú o podnikateľských výstavách, o účasť na podnikateľských misiách, o pomoci pri transfere technológií, o vstupoch do európskych programov, o pomoc pri spracovaní žiadosti cez európske programy. Teraz hlavne rezonuje veľmi aktuálne téma Horizontu 2020, kedy komisia naliala do tohto programu 80 miliard eur, čo je obrovská suma peňazí, keď si vezmeme, že vlastne 7. rámcový program to bolo zlomok tejto ceny, alebo v podstate desatiny tejto ceny, tejto sumy. A čo sa týka financovania na úrovni Európskej únie a národného pohľadu, veľmi úzko to súvisia aj so štrukturálnymi fondami. V roku 2006-2007-2008, alebo takto to poviem, v priebehu posledných 7-8 rokov, len čiste naša firemná štatistika hovorí o tom, že pokles záujmu o tieto zdroje je na úrovni 80%, čo je číslo, ktoré musí vlastne každého, aj nie analytika, zaujať a prímeť ho k tomu, aby sa nejakým spôsobom zamyslel nad tým, že čo sa deje a čo sa myslíte, prečo máme takýto pokles a nie sme to len my? Má niekto nejakú skúsenosť so štrukturálnymi fondami? Samozrejme, asi ste povedali všetko to, čo bolo v prvých 4 bodoch. Nikto nevie, alebo respektíve neveríme v transparentnosť, administratívne komplikované, časovo náročné. To sú veci, ktoré sa možno z časti podarí odstrániť v tomto novom programovacom období 2014 až 2020. Som jedným z členov pracovnej skupiny. Môžem ja síce niečo chcieť a hlasovať, ale ako nejak veľmi to nejak nezmením. Každopádne, štrukturálne fondy tu boli a budú. Máme aj úspešné success story podnikateľov z Prešovského regiónu, z mesta Prešov, z kraja, ktorí tieto finančné prostriedky dostali, ktorým to pomohol naštartovať biznis, rozšíriť štruktúru aktivít, zlepšiť kvalitu, dostať sa na zahraničné trhy. Takže tie podnikateľské myšlienky, ktoré nie sú postavené na operatíve, to znamená, mám myšlienku, ktorú potrebujem rýchlo implementovať do života, na to sú určené štrukturálne fondy. Pretože obdobie od podania žiadosti po schválenie žiadosti trvá 6 až 9 mesiacov, plus podpis zmluvy, negociácia, verejné obstarávanie, začiatok implementácie 12 až 18 mesiacov. Plus realizácia projektu, žiadosť o platbu, refundácia, to znamená minimálne 2 roky. Tam, kde je priestor na to, že
tento časový rozsah nejak nevie ovplyvniť alebo degradovať tú podnikateľskú myšlienku, je to fajn. Tam, kde to tak je, odporúčam skôr ísť cestou iných finančných prostriedkov, vzhľadom na to, že nie je ani v našich, ani v silách implementačných agentúr, ani v moci žiadateľov to, aby sa ten administratívny proces skrátil na tretinu alebo na štvrtinu. Jednoducho proces je taký, ako je, a s tým sa každý nejakým spôsobom musí vyrovnať. No, posledný bol taká moja srdcovka, teraz sa možno trošku pochválim, aj keď som už povedal, že sme najväčší na Slovensku, ale ešte by som mohol povedať, že najkrajší, najmúdrejší, ja neviem. Snažíme sa robiť veci tak, aby sme nehľadali problémy. Ja som spomenul veľmi veľa problémov, ale na tieto problémy samozrejme existujú aj riešenia. To, čo by si mal každý podnikateľ uvedomiť, okrem toho prvého slajdu, je aj to, čo, s čím žije americký podnikateľ alebo americká spoločnosť úplne bez toho, aby sa nad tým niekto zamýšľal, je, že na jeden vzniknutý podnik sú dva bankroty. U nás na Slovensku, kto zavrie firmu alebo ide do konkurzu, alebo jednoducho to podnikanie neskončí úspešným príbehom, tak sa stáva, alebo teda v očiach spoločnosti alebo v očiach známych kamarátov alebo okolia všeobecne nejaký lúzer, ktorý to nezvládol a ktorý není pripravený na to, aby bol podnikateľom. Toto vôbec nie je pravda. Lebo ani by to pravda byť nemohla. Keby každý z nás, kto začne a bude jednoznačne úspešný a inak ani to nemôže byť, tak by to bolo perpetuum mobile. Jednoducho to tak nejde, ani to tak nikdy nebude. Ale každá táto podnikateľská skúsenosť je predsa nástrojom na to, aby sa vyvoral chyb, ktoré urobil predtým. Alebo sa poučil možno na chybách iných. Takže ten jeden z apelov je určite o tom, aby sme neriešili to, že tá moja podnikateľská myšlienka sa nestretla s úplne perfektnou dozvou, alebo sa všetko nenaplnilo do bodky tak, ako som to pôvodne chcel. Jednoducho skúsil som, urobil som všetko, čo som považoval za správne. A to, že to nedopadlo úplne najlepšie, neznamená, že som podvodník alebo zlodej. Takže v tomto duchu by som teda chcel ja na vás apelovať, aby ste sa pozerali na to, že keď to teda nevidí na prvýkrát, nič sa nedieje. Či už Národná asociácia rozvoja podnikania, ktorá kedysi mala 20 členov a dnes má 7, pretože SBA, teda Slovak Business Agency, bývala Národná agentúra, dnes razí trošku inú cestu podpory podnikania, ako tomu bolo. Je možno na škodu veci a možno je to iba historický vývoj, ktorý proste takýto musí byť. Trošku sa angažujem aj podnikateľské a technologické inkubácii, ako história SAPTI, tá Slovenská asociácia podnikateľské a technologické inkubátorov je relatívne krátka, hej, a bavíme sa o pár rokoch, kdežto v Čechách funguje spoločnosť pre vedecko-technické parky, myslím, že sa volá, viac ako 20 rokov. Je financovaná z časti zo štátneho rozpočtu, robí aktivity smerujúce k podpore podnikania. Pre mňa v tomto smere trošku záhadová, trošku možno som z toho smutný, pretože podnikateľská inkubácia je mojou srdcovkou, že na základe vyjadrenia ministerstva hospodárstva nie je podnikateľská inkubácia to, čo by bolo to práve orechové, respektíve to najlepšie pre podporu podnikania. V tom prípade sa pýtam, že prečo sme vyhodili desiatky miliónov eur na to, aby sme rekonštruovali budovy, ktoré sú dnes podnikateľskými inkubátormi. A snad sa ten názor zmení, uvidíme. Proste my tlačíme na to, aby sa vytvorili podmienky pre startupy, pre začínacích podnikateľov, aby sa teda tá genéza tej podnikateľskej inkubácie posunula aj do toho druhého, tretieho kroku. Teda nie len dať niekomu priestory za zľavnených podmienok, ale aby mal možnosť financovať svoj biznis. To znamená, aby vznikli fondy štartovacieho rizikového kapitálu. Dobre, tak ja to teda musím 3, 4... musím to nejak skrátiť a teda možno sa aj vyhnem témam, ktoré vo mne búria krv, ale možno lepšie, keď to nepoviem, keďže sa to nahráva. Pre mňa je zaražajúce to, že od roku 98 sme partnerom Bruselu pre viac ako 24 projektov a ich hodnota presiahla 10 miliónov eur v implementácii, len tie, ktoré sme robili my tu v Prešove. Sme partnerom
veľkých asociácií sme partnermi združení, veľkých projektov, Enterprise Europe Network a Specific Actions, ktoré Európska komisia vyhlasuje. A keď je na meeting do Bruselu, tak sa ma všetci pýtajú, prečo sme prečo máme problém, ako ísť do projektov, kde participuje samospráva. Tak ja mu na to neviem ani odpovedať. Jednoducho, my sme partnermi pre Brusel, ale nie sme partnermi pre lokálnych hráčov, hej, čo je celkom zaražajúca informácia. Dobre, takže toľko z mojej strany. Ja verím, že som vás teda nenaladil veľmi pesimisticky po tých úvodných, ako takých úspešných success story, ako sa dá upraviť hrad a rozbehnúť ako biznis na dedine. Každopádne vám chcem ponúknuť našu alternatívu pomoci v prípade, že bude podnikanie to, čo vás oslovuje, tak sme tu preto, aby sme vám nejakým spôsobom pomohli. Ďakujem.